Za chlopov uslovia za odchod do penziji u 2019 roku ostali nepremenjeni, a za ženi starostna hranica zvekšana za 6 mešaci, takže ženi u tim roku do penziji hodni pojsť na 62,5 roky starostci so minimum 15 rokami staža. Keď slovo o skorej časovej penziji, ženy majú pravo na ňu keď napoľňa 57 roky života i 38,5 roky stážu, a chlopi 57,5 roky života i minimum 40 roky stážu. Rozumiše, že každý rok zmenšeného stážu taj rokov zmenšuje i sumu na penzijním čeku, to tak volaný penál. Starostná hranica za odchod do penziji za ženy še bude postupne zvekšovac. Ta u 2020 roku bude na 63 rokov. A vec po 2032 rok bude postupne zvekšovaná za 2 mešaci ročne, ta u tým 32. roku ženy budú vyjednačení so chlopami. Međutim, za chlopov, ktorí zoscú skorej časovo pojsť do penziji, starostná hranica u budúce bude postupno zvekšovaná, a hranica za staž ostane na 40 rokov.